Kockovaná košela? Ne, áno. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Volám sa... Miroslav Sikora. Kolik vám je let? 2 Omlouvám se. Děláte si z nás srandu? Dobre. Tak, promiňte. Pokoj, nemajte stres, Hej, mám takú... Nemajte, fakt nemusíte sa bať. Takú vadu, no. Spívať. Vedete spívať, že jo? 25 rokov. 25 rokov. Budete... Hej. No, 25 áno, rokov, odkiaľ ste prišli? Vy ste od nás zo Slovenska, že? Áno. Áno. Bratislava? Nie. Reda nad Bodrogom. Tieto malé tam to má hrozne. No, ten nábeh má vždy ťažký. To je východ, áno, že áno. Východ? Východ, okres Trebišov. Tam som už dávno nebol. No, čo budete spievať, keď sa smiem spýtať? Od Rossiniho La Danza. O, to je náročná pesnička. Nebudeme vás ďalej stresovať. Sústredte sa, podiumy vaše, držíme palce. Veľmi pekne. Marečku, držíme palce. La luna in mezzo al mare, mamma mia si salterà, presto in anza tondo tondo donne mie venite qua, un garzon bello e giocondo a ciascuna toccherà, finché c'è aprirà una stella e la luna splenderà, il mio bello la più bella tutta notte danzerà, mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, mamma mia si salterà, fringhia, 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 mamma mia. A dobre spievaj, výborné. Fringia, mamma mia, a si saderò. Salta, salta, gira, gira, ogni coppia cercova, già s'avanza, si ritira e all'assalto tornerà. Vivordi, già s'avanza, si ritira e all'assalto tornerà. Sera, sera, con la bionda, con la bruna, ma quella, con la rossa, ma seconda, con la sforda ferma sta. Viva il ballo tondo, tondo, sono un re, sono un bacio, il più bel piacer del mondo, la più cara voluta, mamma mia. Mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, mamma mia si salterà. Fringhia, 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 mamma mia si salterà. Fringhia, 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 mamma mia si salterà. Tak, to je standing ovation nastupro. No jasné, všetci stoja. Ty spívaš! Mi to udělal. To bylo hrozné, já vím. Bylo to neuvěřitelné, ne, já se velmi omlouvám. My jsme tady už několikátý den a občas někdo přijde a dělá humor. A špatně jsem vás odhadla, velmi se omlouvám. Ale to, co jste potom předvedl, bylo tak nevídaný, že se mě chtělo brečet a utíct a běžet za vám a dávat pusu. Dávám, já to ani neřeknu, dát vám pusu. Tak běž. Nejdu, proč? Tak jo.
Miroslav, vy máte neskutočný hlas, neskutočný prejav, ale pri rozhovore sme si všimli určitý problém rečový. Čo sa stalo? Čo bol ten spúšťač? Tak, no, ako ja som sa narodil, moji rodičia sa rozviedli. A keď ja som mal 5 rokov, môj otec ma prišiel navštíviť. A potom už som si ho akože obľúbil. Aha. A keď on potom akože chcel odísť? Áno, odísť, akože ja som chcel ísť akože s ním. Ním, áno. A mám mi vravela, že nie. A ja som na tvári som akože z modrel. Nedostávali ste vzduch? Áno, áno. Nedostal som z ducha. Potom akože od toho od toho momentu. Áno, akože, hej, už potom ja už to mám. Je mi to veľmi, veľmi ľúto. A ešte jedno mi je ľúto, že mi to trvalo 39 rokov, kým som spoznal tak skvelého speváka, ako ste vy. Boli ste najlepší spevák, ktorý tu kedy bol. Prostě, že ten Pán Bůh někdy nemá smysl pro humor, že takhle vám dá tak obrovský dar, neuvěřitelně krásný, veliký hlas a tolik vám toho veme. Kdybych to mohla změnit, tak bych to udělala, ale nemůžu. No. Děkuju, že jste přišel, moc si toho vážím, jste podle mě vítěz naší soutěže. Veľmi vám ešte raz ďakujem. Ja neviem povedať, či ste víťaz, alebo nie ste víťaz našej súťaže, ale v každom prípade ste víťaz nad vlastným osudom, pretože takto rozprávať a takto spievať je fenomenálne. Je to zázrak. Je to, čo si predstavujem pod slovom zázrak. Máte od nás 3x ano a moc děkujeme, že jste přišel. Děkujeme. Moc gratulujem. Gratuluju, bylo to skvělý. Nepodobně. Já jsem tě prvých 20 sekund upozorňoval, že to na nás hráš, že to bude vlastně finta, že budeš robit stand-up alebo něco. Co by si ty chcel v životě dosáhnout? Po čom túžiš? Chcel by som byť spevákom. No, to si myslíme, že už si... Ja som to chcel říct, že si bohužiaľ myslím, že tenhle sen už sa ti splnil. A ty si ešte taký, ty si celkom že showman, lebo ty ako na nás tam stále, ty si akože tie pusinky hore dole, ty sa tam strašne dobre cítiš prirodzene na tom pódiu. Tak som ešte asi... Dobre, tak ti držíme palce, sme veľmi radi, že si prišiel, aj za ten tvoj príbeh, lebo to mnohých ľudí poučuje, nevieš ako. A prajeme ti, aby si dotiahol čo najďalej. Si počul, máš výhľadky, aj od porodcov, aj od divákov sú teda akože
šialene vysoké, tak, tak sa ich drž. Dobre. Gratulujeme. Do skorého videnia. Ahoj. Ahoj. Tak to je teda pekný záver, teda to vám teda řeknu, to budu dlouho rozdejchávat. Ale jak je to možný, tyjo, to, takovej dar neuvěřitelný a tolik mu vzali, jako ty ze zhora vtipálkové. Já jsem vnímal zpěváka, byl jsem úplně ohromený a jenom jsem cítil, jak se chvěje Žido vedle mě. A bál jsem se na tebe podívat, víš proč? Já jsem se na tebe bál podívat, abych se neodbrečel taky. Říkám, nesmím se dívat na bílou, ta určitě bolí. Ne. Pojďme na panáka někam. To, to mi nedělejte, tyjo. Máte toho ještě víc? Takovej lech. To je jedna za život. A kde byl celou dobu schovaný? To je jedna za život. Taky to člověk, že se musel dlouho rozhodovat. Jemu to trvalo těch 10 rokov, či běže talentové soutěže, aby se přihlásil. Tím se přesvědčil, že tým lidem se neublížuje.